Toto je taká tá moja netradičná koložvárska kapusta. To je tak dobré, že mne sa chce plakať z toho. Mne to vypadá, ako keby snehová gula padla do hovna. Co to je? To je kurací perkel. Tá zmena tvaru. Že gula tam tajne, že to je kocka, to je to pekné. Mením názor, že tak to by mali byť asi halasle. Za mňa najlepšie halasle v mojom živote. Myslím si, že som taký malý king. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.